som prasiatko Pepa. A toto je môj braček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Opatrovanie detí. Mamička a ocko idú dnes na večeru. Pepu a Georgia budú strážiť Starky. Ahoj, Starka, ahoj, Starky. Ahoj, Starka, ahoj, Starky. Ahojte, drobčekovia moji. Ahojte. Pepa, George, do postielok, rýchlo. Dobrú noc, prasiatka moje. Dobrú noc, sladké sny. Dobrú noc, mami. Dobrú noc, ocko. Naše malé zlatíčka. Zatvorte oči a spite. Áno, mami. Akí sú poslušní. Mamička a ocko odchádzajú na večeru. Tie deti sú dobre vychované. Keď im mama povedala, bez protestov išli spať. Strážiť také deti je radosť. George? George, si ešte hore? Zhora počuť divné zvuky. Mali by sme sa ísť pozrieť do detskej izby. Pepa, George, ešte nespíte? Pozri sa na nich. Krásne spinkajú. Áno, tak ten rámus pred chvíľou asi nerobili Pepa a George. Teraz už nie je nič počuť. Myslím si, že naše vnúčatká naozaj spia. Pozrime sa, čo je v televízii. Dnes večer budeme hovoriť o pestovaní ruží. Ó, tento program pre záhradkárov mám rád. Ak chceme, aby boli rúže ozdobou záhrady, musíme nájsť vhodné miesto na ich pestovanie. Potrebujú dostatok priestoru a aspoň 6 hodín slnka denne. Starka, Pepa, George, mysleli sme si, že už spíte. my ešte vôbec nie sme ospali. Môžeme pozerať televíziu? No, možno pri televízii zaspíte, tak ako občas my so Starkým. Ak rúže rastú pred oknami a nechcete, aby vám bránili vo výhľade, ostrihajte ich. Najlepšie je urobiť to na jar. Tento program je strašne nudný. Poďme sa hrať. Tú hru, pri ktorej nás vždy vyhadzuješ až po plafón. No, dobre, ale iba chvíľku, jasné? Ty si tuším pribrala, princezna. Áno, teraz si na rade, ty. Stačilo, Pepa. Starky je už unavený. Tak fajn. Ideme sa pre zmenu naháňať. Chytáš! Rýchlo, Starka! Mamička a ocko sa vrátili domov. Dúfam, že naše prasiatka spinkajú. Haló, je niekto doma? Naše malé prasiatka spinkajú. Aj veľké prasiatka spinkajú. Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majecký, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Soňa Poliaková, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.